Právni cestovatelia chodia na takéto špeciálne miesta a nachádzame sa vlastne na ostrove Sokotra na sútoku dvoch morí. Dlhšie duny, ako som zažil tu na Sokotre, nikdy nevidel. A najväčším nebezpečenstvom na Sokotre je to, že vám kozy zjedia váš pas. Také fascinujúce, také úžasné, naozaj veľkolepé, čiže Sokotru určite odporúčam. Spravili po obriezku. Kto mi urobí? Campo Sokotra! Musíte prísť. Viete, vízy sú aj príjemné a máte výborné menu, ja mám rád tento Katar. Merci. My ideme opäť z tohoto hotela. Týmto malým autobusíkom, ideme na letisko. Takto pred rokom sme tu boli a bývali v tomto hoteli 3 noci a čakali sme na odlet a teda nakoniec rušili, teraz ideme opäť na letisko a teda modlíme sa k Allahovi, aby to letelo. Už prichádzame na krásne letisko v Abu Dhabi. Musím povedať, že architektonicky sa mi viac páči ako tom v Katare. Najprv sa musíte pozrieť do kamery, je prvé, až potom priložiť pas. I takto to vyzerá, sa zakázané formovať, takže platil som cash letenky, lebo im neprešla im platba a vyzerá, že odletíme. Keď kupujete letenky na Sokotru, tak si dávajte pozor na to, že aká je tá letenka, lebo minulý rok sme neodleteli a vlastne potom tú letenku nemôžete hýbať, tak to musí byť týždeň, ne? Alebo cestou aj naspäť. Air Arabia, to je vlastne len čartrový let a keď budete meškať, tak vám prepadne letenka domov. Dobre sa Abu Dhabi, to sú dve udelené letenky. Preto je dobré na to myslieť a kúpiť si radšej drahšiu a meniteľnú letenku. Takto vyzerá let Air Arabia z Abu Dhabi na Sokotre. Máme sedadlá, no celkom OK, keď to teda letí. Stále smerom na juh a na juh. More a púšť. Uvítací konvoj na letisku Sokotra. Tuto mám takýto pás a vlastne toto máme tiež víz a to mi vlastne otrhne takých veľkých víz, čo tu máte. Je tu bankomat priamo na letisku, ale samozrejme nefunguje. Na Sokotre není ani jeden funkčný bankomat. Takže vítajte na Sokotre. Takže takto vyzerajú naše prvé míle na Sokotre a toto je Starlink. Dobre, pozdrav od Elona. Nejak guvernér teraz prišiel. Áno, vítali guvernéra. Aha. Hlavné mesto. Adivo. Hneď oproti mešite sa nachádza zrejme najlepšia reštaurácia celej Sokotry. Majú tu výborný chleba ináč. Možno, že lepšie varia aj v tej arabskej emirátskej, ale boli včera večer. Welcome. Thank you. Welcome to Shabwa restaurant. Yeah. Have a seat. Wow, toto je jeden z najlepších chlebov. So this is some our traditional scarf head for Yemeni. We call it amama. Amam. Imama. Imam. No a ideme kúpiť. To je tá droga, čím je známy Jemen. Ja som to kedysi žúval a nič mi to neurobilo, tak uvidíme tento, čo bude lepšie. Tak toto som kúpil takéto niečo a v tom je to zabalené, vysoká kvalita, je to vlhké, hej. Tento vrak, keď tu bol jeden cyklon veľký, potom aj Spojené arabské emiráty prišli pomôcť, ale už neodišli.
A najväčšie nebezpečenstvo Sokotry jednoznačne kozy. Teraz tie vysačky, čo sme dostali na letisku a mne zjedla záchodový papier a zjeva aj peniaze alebo pas. Takže pozor na kozy. Svetový rekord v sušení prádla. Tak to bývame. Je to dosť veľká romantika. Koza je tam normálna. Toto je naša prvá noc na Sokotre. Budeme spať v stanoch v prírode. Slnko práve zapadá nad našim kempom a ako si, sme všetci šťastní. Čaká nás prvá noc na Sokotre. Strašne teplo je teraz večer. Musíme to minúť teraz, dobre, lebo ráno to už nebude dobre, no tak toto zjeme. No na Slovensku si vždy dávam nejaký rajčinový šalát, ale tuto nemajú šalát, čo tu nič nerastie, ale máme. Dobre, takže miesto šalátiku. A čo to je sojovička? Calvadosík, dobre. A nejde na lepšie. Vložte sa do úst, tak to si? Takže odpadávajú si do toho, vidíte? Držíte to tu vzadu, vidíte? Vidíš? Dobre, nemám. Krásne, niečo prekrásne, akurát teraz to kvitne, je to táto púšna rúža alebo flaškovník. Vyzerá to ako flaška a sú toho tu tisíce. Taktiež patrí medzi najunikátnejšie stromy na našej planéte. Sme pri krásnom kaňone. Musím povedať, že Sokotra je krajšia, ako som si myslel. No a teraz sme sa presunuli na plató a prechádzame sa kaňonom. Výhoda Sokotry, sme tu absolútne sami. Ten kaňon bol dobrý, boli sme tu hodinu a pol, skákali sme. Jedno veľké prekvapenie. Ideme ďalej do kempu a tiež by tam mali byť sprchy a záchody a budeme nespať na plató, čiže by malo byť trošku chladnejšie, to znamená príjemnejšie. Ali? Kamarát, sami, s nami ide ono vody slivovička. Študoval v Brne. Pitný režim máme zabezpečený tak poriadne, pijeme tu 5 litrov tekutín denne a máme to tak, že je to ľadové a vody a neviem čoho, aj neálka, dobre domáce, neviem, väčšinou to riedime, lebo pre mňa je to, ale je to aspoň, je to príjemná teplota, tak si to ja riedím jednak jednej, ale toto je zabezpečené celý čas, toto funguje perfektne v tých teplách, s tým ľadom je to fakt, že taká pozitívna správa. Wow, studená voda, toto je výhoda, že tu služby fungujú. Je obed a na Sokotre studená voda je zásah. No a toto je náš obed. Počas druhého dňa máme taký prístrešok, aby nám nepeklo na hlavu a toto je juh ostrova, pohľad na Indický oceán. Sušíme si veci. A toto je cesta, takto vyzerá naša cesta do druhého kempu. Zastali sme
sme si kúpili kadidlo od detí, je to takto malé dedinky. Tu v horách sme asi 400 metrov nad morom a takto vyzerajú cesty krížom cez Sokotru. Je to kadidlovník, veľmi vzácna rastlina, ktorá rastie na juhu arabského polostrova a na severe Afriky. Videl som ho aj v Somálsku, v Etiópii, Džibuti, ale najviac samozrejme v Jemene a v južnej provincie Omanu, v provincii Dhofar. Toto je jedna úžasná rastlina, lebo takýto veľký kadidlovník som ešte nevidel. Používa sa na kadidlo a to je živica. Dlho nevedeli vlastne, že čo to je, ale kilo tejto živice, tohoto stromu sa vymienialo za kilo zlata. Kadidlo ste určite cítili v hinduistických krámoch, buddhistických, židovských, kresťanských a dnes ho cítite aj v mešitách. Taktiež má kadidlo protizápadlový účinok a preto sa používa v arabskej medicíne a doteraz, keď ho destilujete, tak je to taká aromaterapia a používa sa proti artritíde. Som rád, že vám môžem predstaviť jeden z unikátnych stromov našej planéty, kadidlovník. Všetko nesú stoličky, stoly, takže to je naozaj veľký luxus, jedlo. Ale takto nám berú vždy a robia nám stahy. Už sa poznáme. Toto je náš druhý kemp. Spíme medzi fľaškovníkmi. Nie fľaškami, ale fľaškovníkmi. Toto je kvet a z tohoto môžu byť nový fľaškovník z tohoto, vidíte? Home Hill protected area is the campsite this, and we have now here is a 7 toilet included. This is new now, Yeah? and 3 over there. OK, thank you. Sú to naozaj je to tvrdý offroad. Zastavili sme sa tu na severe ostrova. Toto je doma kadidlovník. Toto je, že uhorkovník to volajú, to je ďalší strom. A toto, čo držím, hádate, čo to je. Taká jak malá kozička. No a oni tu majú veľa ďatlových palím a robia to tak, že zoberú tú koziu kožu, dobre, dajú tam preč vlastne tú srsť a do toho dajú ďatle. Aha. A to vydrží roky, dobre? Čiže to je aj s osemačkami. Svadbučke, ďatle. Si máte zákusok, ktorý vydrží extrém veľa, veľmi dlho. Specialita Sokoty. Dobre, sú teraz v rade, deti dostávajú lízatka. Už odišli a už je to znova späť. Jala. Zlaté sú. Takže deti dostali lízatka, ale vedete sa v akom krásnom žijú. Ne, takéto more to majú. To pípam ja. Smerujeme k tejto krásnej bielej dune, najväčšia. Wow.
A hovorí sa biely piesok, ale tento je najbolší. Aký ste kedy v živote videli? Aj toto, kde sa nachádza na týchto neuveriteľných bielých dunách, je dôvod, prečo je Sokotra považovaná za najzvláštnejšie miesto na našej planéte, respektíve za miesto, ktoré sa najviac podobá na nejakú mimozemskú planétu. Všade sa hovorí, že biely piesok v Karibiku, v Polynézii, ale poviem vám, bol som na tých miestach a najbielší piesok je naozaj tu. Musíte prísť. Jedna z najkrajších pláží, aké som kedy v živote videl. Správni cestovatelia chodia na takéto špeciálne miesta a nachádzame sa vlastne na ostrove Sokotra na sútoku dvoch morí. Toto je Arabské more a toto je Indický oceán a práve tu, kde sa zrážajú, sú tieto veľké vlny. Sokotra je ostrov, ktorý sa nachádza od Jemenu, komu patrí 350 km a od Somálska je to bližšie 230 km, tomu Point Gardafuj. Arabské more to je to, čo obmýva celú Indiu, Pakistán, Irán a z druhej strany je to ešte aj Somálsko, Eritrea, Džibuti. To je všetko Arabské more. Najväčším ostrovom Arabského mora je čo? Samozrejme Sokotra. Arabské more sa viete dostať do Červeného mora cez Bab al-Mandab a potom vlastne cez Hormuzský prieliv do Perského zálivu. Je to jedno krásne more s malou hĺbkou, len 800 metrov, ale veľmi teplé. Hovoria, že 28 stupňov, podľa tu je to 33 stupňov. Čiže sme na najvýchodnejšom bode ostrova Sokotra, najväčšieho ostrova v Arabskom mori. Múzeum, Sokotrianské múzeum. Toto je miestne múzeum a sedím na kameni, kde robili obriezku, čiže keď sa muž išiel ženiť, až keď sa išiel ženiť, tak bol holý, mu to vlastne zobrali tento nožík, niekto iný a vlastne mu spravili obriezku. Kto mi urobí? Ja. Ale teraz to už robia na 7. deň a robia to v nemocnici. Takže toto je žen, a keď sa ide vydávať, ale je to nepredišné, není to bove, čo, hej? Ne, teplo? Horúco. Takže takto vyzerá miestne múzeum. Táto farba je z tých dračích stromov. Zapalujú napríklad franské žice, čiže vlastne kadidlo sa zapaluje v tomto. Veľmi známy je tento historický kameň. Množstvom nápisov bolo vidno, že tu prekvital obchod veľmi dávno. Sú to brahmanské písma, indické, perské. Nachádza sa v jaskyniach. Toto uvidíme na chvíľu, keď do jaskyni. A má tieto veľrybie stavce. Jeden takýto mám ja doma. Ešte z roku 2007, keď som bol v Jemene. Toto je večera v jednom z našich kempov. Takže toto sú kalamáre. Toto sú homáre a ešte neviem čo. Stanem a dostávam za chvíľu. A ideme hore do jaskyne. What's the name of the cave? Hukui is the largest cave on the island. Čiže Ali je s nami ešte jeden sprievodca. Normálne teda do 4. ráno sú sprievodcovia. Zaplatíme vstupné a ideme do najväčšej jaskyne na Sokotre. Začíname, vláda to spravila dokonca schody na začiatku, čiže je to príjemné.
Videli sme tu už kadidlovník, no a toto je mirha. Vieme, že traja králi doniesli Ježišovi 3 dary a jedno bolo kadidlo a druhé bola mirha. Toto je mirha. Teraz ideme po rovine, no a potom už len posledný výšvih a sme v jaskyni. Slnko práve vychádza. A sme to. Slnko vychádza. The biggest cave on the island, it's called Hog Cave. Tento výstup do jaskyne není len o jaskyni, ale je to vlastne o východe slnka. Väčšina ľudí na Sokotre žila stáročia, tisícročia práve v jaskyne. Tie jaskyne nie sú dole, ale sú práve tuto hore. Takto som ich videl aj v Somálsku alebo v Čade. Proste takáto presvetlená jaskyňa vysoko hore. Toto, že vyzerá ako dračie zuby. Neviem, keď ste videli draka posledne, ale takto. No toto je pitná voda tuto dole. Pozrieme sa na toto, jak je to nádherné. Obrovské, však už neviem, koľko strašne dlho tu chodíme po tej jaskyni. Nikde nič, len dvaja. A dvaja sprievodcovia. Tieto nápisy nikto nevie, ako je to staré, ale kvôli tomu tu sa došlo až úplne na koniec jaskyni. Ďalšie takéto neuveriteľné nápisy, pozrite sa na to. Tá staré. Musím povedať, že táto jaskyňa je zážitok, ona je dlhá 3 km a aj keď ja sa všade vo svete chválim, že Slovensko má najkrajšie a najviac jaskyň v celej Európe, tak táto jaskyňa musím povedať, že je väčšia a ja som také stalagnáty, to je spojené, ja som to nikdy nevidel, tuto vidno, že za mňa stalagnát, oni tomu hovoria, že stalagnit, hej, stalagnit to je ako minaret, stalaktit, áno, a stalagnát to je to spojené, proste je to obrovitánske. A na konci sme išli až úplne nakoniec, tu sú nápisy a ja vlastne putujem po histórii a vzniku ľudstva. Sme veľmi blízko Afarského trojuholníka, kde ľudstvo vzniklo a tie jaskyne nemajú také krásne kresby ako v Lasgil v Somálsku, ale aj tak je to veľmi, veľmi zaujímavé. Bobo in Socotra! Teraz sme len v polovice nášho zájazdu po Sokotre, ja som nadšený. Slnko zapadá nad bielými dunami a ja som belšie duny, ako som zažil tu na Sokotre, nikdy nevidel, ale tá príroda je prekrásna. Naozaj, Sokotra není pre každého, lebo je to ešte také tempovania, tak ale keď sem prídete a ani moc nemusíte mať radi prírodu, je to také fascinujúce, také úžasné, naozaj veľkolepé, čiže Sokotru určite odporúčam. Šťastné ráno, slnko vyšlo, 6 hodín ráno, vždy nás obudí slnko a sme pri Indickom oceáne. Na Sokotre toalety vyzerajú takto, ale v každom kempe až na jeden boli takéto záchody, že je to záchod a sprcha, čiže veľa využívajú more. Dokonca sokotránske svetlo. Toto sú sprchy. Sprcha tu vyzerá takto, čiže je to menšie trochu. Nie je to väčšie. No aj tohle je Toyota. Je to akože normálna. Dobre, čiže sú aj veci si hodíme pred stán, ideme raňajkovať, zatiaľ nám všetky veci zoberú a stány zbalia. A všetko robia za vás a preto aj menej zdatní outdooroví dobrodruhovia dokážu Sokotru v týchto podmienkach, ktoré my prežiť. Tam si veľa veci a toto donesli. A než tie raňajky, čiže čo to je? Nejaké zemiaky. Tam sú vajca, až toto, šišky, klasické šišky asi s týmto nutelou. A fazulky. To use protection because not all the time we should be getting a baby. Sometimes is a dry season, it's not good for the female to get baby, so we use this protection. By nemohli mať sex, jasné. Je 7:31, odchádzame. Raňajky máme väčšinou o 7, aj keď včera bolo o 4, ale sme šli do jaskyne a väčšinou je to, že o 7. Dvaja nám stáli, my sa zatiaľ najeme. Dnes som sa konečne vyspal, včera som nespal, lebo proste bolo takto fučalo, že ten stán stále tak vysloval.
že sa nedalo spať, ale dnes ja som zalomil, ja som spal na 9 hodín. Čiže ideme znova do hôr, budeme sa kúpať v jazierkach, toto je dobre vymyslené, čiže aj tie sprchy, keď nie sú vždy najlepšie, tak tie jazierka sú úžasné a dáme sa tam dokopy, no a mali sme stanovať na tom najlepšom mieste, na najznámejšom a to je v kempe, kde sú tie kratšie stropy. Vlajky juhojemenskej vlády. Takto vyzerá pumpa. Tankujeme. Welcome to Socotra! Of the dragon blood tree. Dragon blood tree. Yeah, and this is the frankincense. Okay. 1929. Koľko to má? To je tam už 15 rokov pred tým teraz. Halina to zvládne. Very small. Okay, I will take. How much? To what? How much is it? I like this. On the, how much is kilogram? How much? 30. 30 kg. 32. 32 kg. And how much is this? I want to buy. كم الإشعاع؟ $5. كم ساعة؟ 10 maximum 10. $10. He said even if 100 he doesn't sell it. Why? They have the lot. Okay. Tak ne kupujeme. Tuto je šejk, čiže vlastne šéf dediny sa volá Kibeni a zobral si Češku, majú spolu dceru, ale rozviedli sa a sa jej to nepáčilo, neviem čo sa jej to nepáčilo, asi to, že to nie je ani záchod, ani sprcha. No, každopádne Kibeni teraz robí v spolupráci s Brnou fakultom, robí záchranu dračích stromov. Čiže v roku 2006 to začalo, tak začali to tu sadiť tieto dračie stromy, lebo oni sa nevedia rozmnožovať, lebo ich kozy žerú a aj sem preskočia tieto múriky a preto spravili teraz po novom nový plot, aby sem tie kozy sa dostali, čiže toto je dvojitá ochrana a už tu niečo rastie. Šejk Sulejman sa snaží, má takú škôlku a tiež sa snaží, má to schované pred kozami, ktoré to ničia a snaží sa vypestovať nejaký dračí strom. Čiže 27 rokov už má takáto malá rasa, tak pomaly to rastie. Toto sú semienka dračieho stromu, úplne takto možno na dlani. Veľmi malé semienka a toto šejk to pestuje a toto má 2 mesiace. To je zaujímavé, že ako to rýchlo na začiatku rastie a potom to zastane. Potom je tu jeden 27 ročný, ten vôbec není väčší a tie stromy majú 300, 500, dokonca niektoré vraj až 1000 rokov. Ale toto je len dvojmesačné. Môžeš kúpiť, Luboš, tu máš menšie. Čiže šejk vlastne teraz robí živicu z dračieho stromu a teraz to s vodou to mixuje. Ženy to používajú na tvár ako skrášľovadlo. Ako majú úspešnosť liečenia, by som chcel vedieť. Pán Sulejman je šéfom, vlastne šejk v tejto dedine, má 77 rokov, 6 detí, jeho žena je skovaná vnútri, celá zahraná v čiernom, ale 3 deti mu pri pôrode zomreli, lebo sem sa nedá dostať. Stará sa o stromy tej dračej krvi a robí to naozaj zadarmo, kvôli charite, má to krásne čisto, naozaj by som bol kultivovaný človek. Ok, šukrat jazdielam. Jo. Afwan. Sokotránsky pozdrav.
chvála. Yes. Takže toto je ďalší kajon Sokotry, ja neviem koľko ich tu. A hore, neviem, či ísť tam hore Akrenom, tak to sú stromy dračej krvi. Vtáky egyptskej supy používajú kamene ako nástroj na rozbíjanie vajec. Les dračích stromov. Všade, kam sa len pozrete. A tu máme kemp práve na tomto. Nech si to ten môj pohľad zostal. To sú naše prístrežky na obed, večeru, raňajky. To je náš kuchár. A máme aj generátor, dobre? Kde potrebujeme naozaj nabiť nejaké veci, lebo sem tam potrebujete nabíjať, takže máme aj svoj vlastný generátor. This is the most unique tree on the world. It's called Dragon Blood tree. Welcome to Socotra. But see this. This sunset is beautiful. Toto je najunikátnejší strom na našej planéte a hovorí sa, že v ňom koluje dračia krv. واي واي لنهم تصوح رشاق أمرها قرني ولا انت قنه الجاد Tuto je chleba, toto je kozacina. Čo? Super. Keď sa jedná o balenie, tak máte aj špeciálne expedície, keď si na to trúfnete týždeň, spíme v takýchto stánoch, teraz máme výške 750 metrov a na takéto cesty potrebujete naozaj špeciálne zbalenie. Fajn, keď máte pod stanom nejaké karimatky, keď je ten stan nepremokavý, je tento ešte stále mokrý. Aj zaujímavé, že dole pri mori bolo okolo 35 stupňov, hneď takto ráno, lebo o 5 som si pristal teraz na východ slnka, ale tu medzi stromami dračej krvi bolo večer okolo len plus 6. Radný ruch, pripravujú sa raňajky, o 7 začíname. Dostane to v Afrike všade, sa s tým lepšie umývajú zuby, môžete si aj vykochrať, ale taký trik je mať tento myslák. Keď spávam v stane, tak mám štuple do uší a takú škrabošku na oči, zíde sa vám to veľmi. Toto je z Kataru, to mi dali v Katare. No a potom na raňajky máme čaj. Čaj halíb s kozím mliekom, úplne čerstvým. Takže Salvacher. صباح الخير ليبيا عربية Dobré ráno zo Sokotry. Welcome to Socotra. Ali mi nakladá veci, veľmi milí, naozaj všetko nám naložia. Pekne to zaviažú a my môžeme vyraziť za ďalším dobrodružstvom.
hovorí, že toto je doba kamená. Pozrite, to všetko je z kameňa. Koza a tank. Aha, to má chladoček pod tankom. Keď hovoríme o najnebezpečnejších krajinách sveta, musíme spomenúť Jemen, kde sa teraz nachádzam. Odkedy do Jemenu cestujem, tak tu unášali ľudí, potom tu bola občianska vojna a je to extrémne nepokojná krajina. Tento tank tiež vyzerá hrozivo, ale je tu len preto, že v 70. rokoch 20. storočia vlastnili južný Jemen Sovieti, čiže je to ruský tank, ktorý nikdy nebol poriadne použitý. Ale teraz nezáleží od krajiny, ale od lokality. Ja sa nachádzam na ostrove Sokotra, ktorý síce patrí Jemenu, ale je absolútne bezpečný. Je to ten ostrov s tými stromami dračej krvi, niečo úžasné, naozaj prekrásne. A najväčším nebezpečenstvom na Sokotre je to, že vám kozy zjedia váš pas. Teraz sme v Kalenci, v druhom najväčšom meste. To je na západe ostrova, kde po sokotrianskom snehu, čo je samozrejme biely piesok. A vidíme hore. We have surprise view. 1, 2, 3, 4. Wow. 5. Wow. So nice. Wow. Tak toto je krásna laguna, tu kempujeme. Nikde nič, len malá lodička miestnych rybárov. Tak pozrite sa na tú krásu, biele duny, skaly a pláž, kde sme vlastne len naša skupina, domáci tu hrajú. Fotbal za mnou sa prechádza len z úzka, ináč tu nikto není. Je to jedna z pláží Sokotry a my naozaj každý sa kúpime buď na pláži, alebo v rôznych sladkých vodách vo vnútri ostrova. Sokotra je pre tých, ktorí hľadajú dobrodružstvo a miesta, kde bolo veľmi málo ľudí a naozaj najkrajšie pláže, najkrajšie prírody na svete, tým pravým orechovým. Welcome to Sokotra! So that Valencia we do by boat to Shoa beach. Dostať sa sem bola pakáreň. Ja neznášam nosiť tie záchranné vesty, ale bol som rád, že som ju mal. My si mysleli, že sa otočíme, niektorí podpisovali životné poistky. No ale sme tu a Shoa je, aj čo ja som videl, to je naozaj veľa pláží. Je to určite jedna z najkrajších pláží na našej planete. Široká, dlhá, s bielým pieskom, nádherná, sa pozrite. Totálna paráda. Bye bye. See you. Okay, bye bye. See you. Somalia, Yemen. Bye bye. Naši vysadajú, takže bezpečne sme sa vrátili sem do prístavu.
I have studied in Czech Republic, in Brno. If I will come to Socotra, which 5 trees should I Like see? people normally they know the big trees like Dracena and cucumber tree, which is Socotra dendrisus. It's one of the endemic trees, and also the desert rose and bottle tree. Yes. Bottle tree also people are coming to see this tree. Frankincense. And frankincense. The frankincense. Yes, there are yes. different types of frankincense in Socotra. Ali, tell me, why to go with Bubo to Socotra? Because we are 100% local experienced about the guiding here on Socotra more than 20 years ago. And we worked for BBC, National Geographic, and also Brad's book. Najznámejšia kniha o Socotre napísal Robert pre BBC National Geographic sú prvý. Welcome to Socotra. Welcome to Socotra. Welcome with to Bobo. Socotra.